Čo? Tento raz si prišla na Mariku Gombitovú? Ticho, teraz hovorím ja. Vždy vieš, čo chceš, to je super. Nie, nie, je. Ja viem, že si všetci myslíte, že je to pre mňa kompliment, ale čím viac to počúvam, tým viac ma to vytáča, pretože to nie je pravda. Viem, čo chcem, ale nemám to, pretože celý ten čas chcem iba jedinú vec. Teba. A teraz si s tým rob, čo chceš. A rozmýšľala si aj nad tým, čo sa potom to stane? Ani si nemusela, alebo ťa už nikdy nenechám odísť. Nikdy viac. Je to nejako podozrivo ticho. Je možné, že to máš stále zapnuté? Je. Chceme vidieť pusu! Pusu! Pusu!